Slovenská značka Lubivé prináša nadčasové kožené kabelky a ruksaky, ktoré si získali srdcia zákazníkov svojou kvalitou a dizajnom. Na rok 2024 sme mali jasne definované ciele. Zvýšiť obrat z PPC kampaní o 30%, zlepšiť návratnosť investícií o 20% a zvýšiť objem remarketingových publík o 15%. Aby sme naplnili KPIs na rok 2024, potrebovali sme jasnú stratégiu. PPC kampane sme preto rozdelili na dve hlavné časti. Cieľom bolo osloviť nových zákazníkov, ktorí ešte nepoznali značku Ľubivé. Pri obmedzenom rozpočte sme optimalizovali frekvenciu na 5 zobrazení mesačne, aby sme zvýšili zapamätateľnosť bez prílišného zobrazovania reklamy. Využili sme YouTube videoreklamy a Reels na sociálnych sieťach, kde sme prezentovali sezónne outfity a minimalistický dizajn. V druhej fáze sme nasadili Performance Max a produktové reklamy. Využili sme remarketingové cielenie na ľudí, ktorí v prvej fáze prejavili záujem. Dôraz sme kládli na segmentáciu, bidding a AI, aby sme pracovali s maximálne relevantnými podkladmi a dátami. V Rumunsku sme testovali lokálnu komunikáciu v reklamách, čo výrazne zlepšilo výsledky. Po úspechu sme preložili aj web, čím sme ešte viac zvýšili efektivitu PPC kampaní. Stratégia priniesla výsledky. Obrat z PPC kampaní vzrástol o 84%, pričom sa nám podarilo zvýšiť efektivitu kampaní o 29%. Kapacitu remarketingových publík sme zvýšili o 17%. Zároveň sme zaznamenali 23% nárast obratu z priamej a organickej návštevnosti ako vedľajší efekt kampaní. Vďaka skvelému prístupu klienta, vzájomnej spolupráci a dôvere sme vytvorili efektívnu stratégiu a dosiahli stanovené výsledky.